považujeme za bohatstvo nie je toľko, koľko máme peňazí, ale čo by nám zostalo, ak by sme všetky tieto peniaze stratili. Už tým spôsobom bohatstvo je ako záhrada. Ak sa o ňu staráme a zveľaďujeme, tak nám zostane bez ohľadu na to, či je jar, leto, jeseň alebo zima. Bez ohľadu na to, či prší alebo svieti slnko. A bohatstvo je niečo trvalé. A bohatstvo môžeme vnímať aj ako našu schopnosť alebo kapacitu alebo úroveň, ako mu dokážeme dať a ako dokážeme odovzdávať hodnotu ďalej. Takže niekto sa ma pýtal, že čo je potom chudoba. Chudoba je o rozpojení, že sme odpojení. Keď si predstavíte, že môžeme byť odpojení od svojho talentu, od toho, čo vidíme, že je hodnota, ktorú môžeme priniesť, ale znamená to, že sme odpojení od druhých ľudí. Niekedy vnímame ľudí, ktorí sú bohatí, ale navonok to nevyzerá, že by boli zámožní. Taký príklad je, povedzme, Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi navonok nevyzeral veľmi zámožný, ale jeho bohatstvo spočívalo v tom, že dokázal mobilizovať zdroje na zámery a ciele, na ktoré mu záležalo. A nielen jemu, ale v tej dobe vlastne celej Indii. Takže ľudia, ktorí sú bohatí, dokážu naozaj zvyšovať svoj potenciál dávania a svoj potenciál príjmania. A pokiaľ nedávame na našej najvyššej možnej úrovni, na úrovni nášho potenciálu, stále je priestor pre nás, aby sme zvyšovali svoje bohatstvo.